najkontroverznejším členom novej vlády by sa mal stať nominant SNS na post ministra životného prostredia Rudolf Huliak. Ten si myslí, že klimatická kríza je výmysel, aby ľudí pripravili o autá. Tvrdí, že homosexuáli produkujú viac CO2 ako iní ľudia. Medveďova vlkov treba likvidovať, strieľať a v novom parlamente treba dezinfikovať aj pôdu v kvetináčoch. Na svoje si prišiel aj kapitán Danko, náš obľúbený, ktorému od 1. januára vymysleli nové ministerstvo športu a cestovného ruchu. Cestovný ruch je pre Danka, on to veľakrát vyhlasoval a tak ďalej, podľa jeho vlastných slov, teda srdcovkou a budúcnosťou Slovenska. No, ono to bolo veľmi zaujímavé sledovať, lebo pán Danko mal takú predstavu, že naberie Huliakovcov, naberie Tarabovcov, zoberie Šimkovičovú a tí mu pomôžu, aby sa SNS dostala do parlamentu. A všetci vieme, ako to dopadlo. Dopadlo to tak, že Tarabovci, Huliakovci, Šimkovičová sú v parlamente a SNS asi tam nie sú. Takže to bol ako geniálny ťah hodný štátnika. A ja si myslím, že on sa vracia ku kadrovej politike z čias socializmu. Tam, keď bol niekto neschopný, totálne neschopný a nechceli ho tam mať, ak Danko ich nechce mať v poslaneckom klube, tak ich vykopne smerom nahor. Uh-huh. Tak z nich chce urobiť ministrov. Len prosím vás, vy ich nechcete, tak prečo ich, pán Danko, dávate nám? Prosím. Milan Lasica svojho času povedal, že občan, ktorý ešte nebol ministrom, nech sa prihlási u súdruha Žinčicu, tak by som chcela, aby aj ten chudák, jak sa volá? Huliak. Huliak. Že aby si aj on mohol zaministrovať, veď aspoň mesiac nech si zaministruje. A to je veľmi dobré, byť ministrom, lebo potom, keď vás odvolajú, do samej smrti vás budú oslovovať pán minister. Ja som o to miesto prišla, ale keby ja som bola aspoň mesiac minister, ja viete, ako by ste sa inak považovali, by ste mi hovorili, pani ministerka nie je obyčajná Oľa. Prosím, Olinko, síce si nebola ministerka, ale ja ti odteraz tak budem hovoriť. A máš to. A nešlo by to vyššie? Pekne postupne, hej. Najprv ministerka, potom prezidentka. Heňa, to bola otázka k tej predchádzajúcej téme, že nešlo by to vyššie? Čiže ťa to drží, čo? Čiže hovoríte, že Danko dostane nový post, hej? Ministerstva cestovného ruchu... Športu? Šport? Áno. Šport ministerstva cestovného ruchu... Aj on si to skúša. No veď práve. No, mňa zaujalo hlavne tá nominácia toho Huliaka. Akože ja som v tom, že ministerstvo životného prostredia by malo prírodu chrániť, ale takto s Huliakom si to môžeme aj odfajčiť. Mne sa zdá, že akože črtá sa od tých zoznamov katastrof najväčších na Slovensku, že mali sme Polom vo Vysokých Tatrách, Likoš Ruta v Nízkych Tatrách a budeme mať teraz Huliaka na námestí Ľudovíta Štúra. V poriadku. Ale Danka majú ľudia radi, ináč by ho volali Dano. Jak dlho si si šporila ten? Ale oplatilo sa. Celú Matovičovú vládu. Ale inak je to zvláštne. Ja si vravím, že keď som sa díval v televízii na toho pána Huliaka a pani Šimkovičovú, že tam zistíte, že aký je to mentálny ako keby prúser byť ministrom, keď ho vlastne si uvedomíte, že ešte aj ten Andrej Danko vedľa nich zrazu vyzerá jak intelektuál, že to je normálne, že zrazu ťa až tak si povie, že čo toto je. A mne sa obzvlášť, akože pri tej pani Šimkovičovej mi to tak prišlo, že takúto dámu na kultúru, spomenul som si tiež na Milana Lasicu, ktorý raz rozprával takú príhodu, že letel niekde lietadlom,
A bola tam nejaká bujara oslava v tom lietadle, lebo sa vracali páni politici, vtedy ešte súdruhovia. A tak ho objali a hovoria, že ale Milan, však čo robíte, však nič sa nebojte, však to je dobré, však my kultúru potrebujeme, naša spoločnosť kultúru potrebuje. A on vtedy povedal, aj tá naša. A to je... A myslím, že to bude teraz na niekoľko rokov aj naša realita, no. Počúvajte, ja sa k pánovi Huliakovi nebudem radšej vyjadrovať, lebo... To robíš dobre. Radšej nebudem, lebo napríklad, hej, okrem vlkov postrieľať medveďov, on aj nejakého ochranára navrhol zlikvidovať a potom ho rozprášiť. Vieš, akože môže sa rozhodnúť, do mňa dobre trafí tu v strede, hovorím ja. Nie, to je niečo tak strašné, že k tomu ja sa nebudem naozaj vyjadrovať. A ak by sa on... Ale nejdem to sľubovať. Lebo ak by sa on stal naozaj ministrom čohokoľvek, nie životného prostredia, tak som chcela povedať, že sa odsťahujem. Ale čo ja viem, neberte to celkom vážne. Ale pobalená už som, hej, pobalená už som. A čo sa týka tohto nášho kapitána, skvelú MMS-ku som dostala včera, to vám musím tak zreprodukovať. Páni Fico, Pellegrini a Danko sedia taký nahodení v oblekoch s kravatami za takým nejakým oficiálnym pultíkom. A text k tomuto obrázku znel: Smer a Hlas podpísali memorandum o porozumení Andrejovi Dankovi.